Milí priatelia, Andrejka a Rasťo alias Čurbes, poprvýkrát u nás v Pesničkách z kasína. Ahojte, ahoj. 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 Ahoj a pozdravujem všetkých divákov. Čaute. My sme sa naposledy videli na Zelenej vode a vlastne tu v našom kasíne ste dnes poprvýkrát, áno? Áno. A ako sa vám to tu pozdáva? No zatiaľ výborne, uvidíme ako to bude, ale myslím si, že to bude fajn. Rasťo, a ty máš aký pocit? Máš pocit, že je tu príjemná atmosféra, aj keď teda ešte je to len pred začatím programu? Ja si myslím, že aj keď je to pred začatím programu, je tu veľmi pekná atmosféra, príjemná. Podnik je veľmi pekný a ja poviem tak, nemyslím, že iba za seba alebo za nás, že my sme sa tu natešili a sme radi, že sme tu. No, tak aj my sme veľmi radi, že sa to podarilo, že ste u nás. No a keďže ste tu prvýkrát, tak skoro vždy sa pýtam tých našich nováčikov, že či naozaj ste už boli v takom naozajstnom kasíne, či ste si niekde zahrali, takže naozaj nejakú ruletu alebo niečo také. Nie, ja som ešte v kasíne naozajstnom nebol, ako ruletu som nehral, ale zase poviem takto, že už som videl herňu obyčajnú aj zvnútra, takže asi tak. No, tak to stačí. Tak videl si aj znútra. Dobre, výborne, Andrejka. Ja určite nemám skúsenosť s kasínom, ani s tým hudobným, ani s tým ozajstným kasínom, ale videla som ho len tak z diaľky. Tak asi tak ako aj ja, takže to je v poriadku. No, vy teda ste spolu ako kapela od roku 2010, áno? A ja neviem, ja sa teraz naozaj pýtam, ste partneri, alebo ste len spevacká dvojica? My sme spevacká dvojica, fungujeme od roku 2010, myslím, ako Čurbes, s tým, že vlastne Andrea prišla trošku neskôr do kapely, proste bola tam výmena člena zo zdravotných dôvodov, ktorý vlastne sa po 9 rokoch vrátil späť. Fero, pozdravujeme ťa. A teraz je síce v nemocnici, ale tak skoré uzdravenie a dúfam, že čím skôr prídeš medzi nás. Samozrejme, skoré uzdravenie želám aj ja, jasná vec. Takže vy ste vlastne chodili predtým akože v trojici, alebo len vy dvaja? My sme boli ako štyria, vlastne aj teraz sme štyria, ale proste je tam zmena v skupine, proste dvaja odišli, dvaja prišli späť, takže tak, ale tak teraz viac menej fungujeme v dvojici, v tých kasínach hlavne. A hovorím, ešte mali sme tam nejaké veci nedoriešené, takže my fungujeme stále. Tak fajn. Ja som zaregistrovala na Facebooku niečo také, neviem, či sa už môže o tom hovoriť, nejakú skladbu od Mira Šbírku, niečo pekné v štúdiu sa pripravovalo, neviem, či je to tajné, alebo môžete niečo prezradiť, čo sa to chystá na ten január? Nemyslím, že je to tajné, áno, boli sme pred týždňom v Prahe, natáčali sme u pana Tobermana, ten pán bol jeden z poroty. Môžem, keď prepáč, Ade, že ti skáčem do reči, ja to tak trošku už nie, že prezraním, ale my sme boli v súťaži Hlas Česká, Moravia, Slezská, vlastne kde sme zo základného kola mali priamy postup do finále. No a vlastne v Prahe v tom finále sme skončili druhý, takže sa tešíme a tam sme stretli ako kopec porodcov a jedným z tých porodcov bol Vášek Toperman, takže aj tým ho pozdravujeme. No a vlastne boli sme tam niečo u neho si ako tak kvázi nahrať, s tým, že vlastne sme dostali ponuku v lednu, s tým, že nahrajeme niečo viac. Takže asi teraz toľko, ale nebudem predbehovať, alebo predbiehať. No a uvidíme, že čo nám donesie ten leden. Ako osobne sa na to teším. Fakt. Tak to je skvelé. Tak ja vám blahoželám. Toto je krásne. A držím palce teda, aby to vyšlo všetko, ako si želáte, aby to tak bolo. No, takže vlastne už máte sa čím zaoberať, už máte ten plán, máte sa čomu venovať a aj nejaké nové CD alebo také niečo? No, zatiaľ sme neuvažovali celkom o novom CDčku, ale máme v predaji, ešte je v predaji CDčko, ktoré máme z minulého roka, takže ako v prípade zaujímu stále sa dá kúpiť. Ale také single, ešte prepač, trošku zareagujem, že tie single ako si stále nahrávame, lebo ja hovorím, že že nechceme ostať len pri ľudovkách, ale aj také popové veci si chceme pospievať. A jednu z tých vecí, čo sme mali ako v tých vlastne v tom základnom kole, pesničku Máme jen sebe, odspievame aj dnes tu na, takže si myslím, že to bude veľmi zaujímavé.
Tak, super. Tak ja sa už veľmi teším a verím, že sa tešia aj naši priatelia, či už tu v klube v Novom meste nad Váhom, alebo pri televíznej obrazovke. No a tak v tejto chvíli vám pekne ďakujem za to, že sme sa troška porozprávali. A keď prídete na budúce, to zase rozvinieme o niečo iné. A verím, že už teda budeme vedieť, čo, či sa tá akcia vydarila. Takže ďakujem vám pekne a teším sa opäť na vaše sklady. A ja, my ďakujeme za rozhovor. Zatiaľ majte sa krásne. Ahoj. Ja ďakujem. Príjemný večer prajem. Nech sa páči, milí priatelia, ešte pre vás Čurbes. Ďakujeme krásne. Ja už môžem povedať, môžem to tak slangové povedať, nie po našemu povýchodňarsky, že hádam aj v Českej republice řeknou, že tomu rozumiejí, takže vidím, že nenem na východ, že se znajú ľudze baviť, ale po celom Slovensku. No a trošku zrýchlíme ešte tempa a nielem nešem!